sú zamilovaní až po uši. O pár dní máme svadbu. Nie si nervózny? Nie. No stačí iba pár dní. Ako sa má môj drahý budúci svokor? Nie si muž, ktorého si viem predstaviť vedľa svojej dcéry. Aby sa z ich vysnívaného momentu... Oci, ja ho milujem. Myslím to vážne. ...stal kolotoč bláznivých nedorozumení... Neoblečujem si to a basta! ...neuveriteľných katastrof. Musíte zrušiť svadbu, pán Miši. Čo? ...a nečakaných náhod. Preboha, nepovedz mi, že si ten prsten strátil. To by bola naozaj veľká smola. Sledujte nový komediálny seriál... Ty menovky sú zlé. To kto kontroloval toto? ...o tom, že všetko, čo sa môže pokaziť, sa aj pokazí. Čakám s tebou dieťa. Bola to jedna noc. Aj to bolo na záchodoch v redakcii. Ja ťa vôbec nespoznávam. Sandra, Čiva. Marcel. Ja som jeho žena, ja. Čakám s tým dieťa. Tú svadbu môžu aj kedykoľvek zrušiť. Čo prosím? Najhorší týždeň môjho života od 7. januára na Markíze.